Ty choď preč. A ty choď preč kakať. A na záchodík choď. Áno. Choď kakať na záchod. Choď. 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 Čo ty kričíš na babi? Čo ty kričíš na babi? Ty choď do záchodu kakať. A ty choď do záchodu kakať. Ty choď kakať do záchodu. Ty choď kakať do záchodu. Ty. Ty kakaj tam. A do plienočky. No. No, do plienočky kakať. Čo to? Čo to, Sarinka? Čo? Cipana. Čo? Áno.